čo je doplň, ktorý je temný, ja sa zavítam z nového videjka. Toto videjko je spíš také povídací a chcem vám iba doporučiť moje najblúbenejšie asi niekoľko seriály. No, prvý seriál vám tu budú furt ostávať, jak sa to volá, takže teraz idete prvý seriál. Tie seriály na Netflixe, že sa môžete úplne kúknúť, hej, tak sú úplne bangrové, normálne vás to, buď sa to tlaky, proste vám to nakopne hype, jak nová Wednesday. Keď ste nekúkali, tak sa rýchlo kúknite na Netflix. Hej, no a proste je to super seriál. Ja si za každým urobím nejakú poznámku, o akom by som mal hovoriť. Napríklad teraz, ako teraz môžete vidieť, napríklad vám poviem pri Kurník Shopa, môj telefón. Hej, mám mandarinku, som prišiel z školy, hej. Ja som sa rozprávať, tak rýchlo vám iba poviem. Napríklad Dobré ráno, Pirko, to je úplný, že hype! Hej, úplný hype. Potom tu máte, že školu kúzel, to znamená, že jedna proste objaví svoje schopnosti. Potom máte tu tak Fate, The Wings Academy Saga, nejak tak. Máte napísané a tu máte jej fotku. No a tá fotka to je vlastne od 16+. Takže vážne, keď vám je menej ako 16+, tak si to radšej negooglite. Je to na vašu pest. Ja som to pozeral, hej, so sesternicami, plus do toho bola ešte mamka, hej. Viete, čo vám doporučujem, aby ste si mohli brať, keď si to idete kúknúť, proste slúchatka. Áno, doporučujem vám proste slúchatka. Proste v súkromí si to pozrite so slúchatkami. No a tu vám asi vyšlo niekoľko seriálov, hej, ktoré som ja pozeral. No a to je asi všetko. Temný jazyc sa mi ľúči. Čau! Neviem, prečo som povedal prehypované čau, ale čau.